možno nie. Zachopy chytajú. Čo je to? To na mňa ujebolo sa to. Počkaj, chytá astmatické záchvaty. Dobre, tak pokiaľ taký nám pokiaľ, že je nejaké veci na kontakt, tam nejaké máte počúvať, nejaké, že ťažko som aj tak povedal. Ale ja neviem, ale také silné, aby boli proste. Máte sú celý nejaký. Ja mám to drbané tlačítko a ono to tak potom diskotecky ide. Ako by bol na diskotéke, vieš, kúka, veď. Šangaj, tancuj Šangaj.